Dneska si ukážeme môj obľúbený FPV spot, ktorý tu máme a tým je Niklovka v Seredi. A tuto do Niklovky chodím už cez 3 roky a nikomu tu nevadím. Dokiaľ nerobíte nejaký bordel, alebo teda dokiaľ tu není vás 20, tak podľa mňa s tým vôbec nikto problém mať nebude. Teda samozrejme z dôvodu, že toto je funkčný pracovný areál, do ktorého sa síce viete dostať, ale proste musíte si tu dávať pozor na to, aby ste niekomu nezavádzali. My už sme zistili, že čo sa tu môže a čo nemôže. Už sme sa bavili raz aj s SBS-károm a ten nám povedal, že kde a čo. Samozrejme teda, keď budete dodržovať to, čo vám poviem, tak nemali by ste tu mať že absolútne žiadny problém a budete sa tu len baviť. Koniec tej cesty, neodporúčam chodiť. Je tam kamerový systém a môže niekto prísť. Už nás došli vyhodiť, keď sme tam parkovali, takže určite tam neparkujte. Najďalej, kde by som parkoval, je tuto proste pred vstupom dovnútra do Niklovky, ale bez tak vždycky parkujem tam na tom otvorenom priestranstve, lebo keď chcete lietať, aj tak chcete mať poriadny, pekný signál až do okien. Do Niklovky kľudne môžete vojsť. Týmito dverami sa tam dostanete úplne v pohodičke. Sú tam také dosť zaujímavé schody, ktoré si potom ukážeme. Musíte si dávať fakt pozor. Nechcem mať na zodpovednosti nikoho, kto sa tu zabije, tak verte to tak, že je to stará, opustená, rozpadnutá budova, ktorá je fakt, že nebezpečná tu chodiť do nej. Takže ak je to možné, vyhýbajte sa tomu. Keď ideme sem ďalej za Niklovku, máme tu tento parádny komín. Neodporúčam chodiť pod neho nejak extra, aby ste nemali z toho nejaké problémy, ale samotný komín divenúť a podobne nikomu nikdy nevadilo. Keď sme tam aj nabúrali a spadli sme pod neho, dalo sa tam ísť, ale nezdržoval by som sa tam. Yeah! The thick. Čo ne? Na pravom položky. Práve môžeš po niekom hodiť. Dobre, už sa nás tu nazbieralo viac. Ideme explornúť ten vnútrajšok a ukážeme si, že kde nezomreť. Zobral som si sprievodcu. Tuto Mr. Bruno je veľmi skúsený, lebo on má veľmi rád tento magnetický niklový hnusný prach po zemi. To je špeciálna FPVčkarská šmakocina, že tuto proste, tento prach, čo tu vidíte všetok na zemi, keď doňho spadnete, môžete sa pripraviť na 2 hodiny čistenia motorov, lebo sa vám nalepia na magnety a ste vybavení. To je najväčší downside asi tohoto miesta, že je to tu fakt parádne, extrémne, obrovské. Hlavne tuto na spodu, to je úplne, že úplná parádička, ale keď chcete ísť lietať hocikde a spadnete tu, tak ste dosť vybavení. Takže došli sme od vchodu a tu sú tie parádne schody. Odporúčam dávať extra pozor, lebo nemajú žiadne zábradlie, nemajú nič a idú až úplne na vrch, až k ústreche. A som zvedavý na tento objektív, lebo nemá to žiadny IBIS a bude to asi dosť roztrasené, keď to takto handheldujem. Musím aj si doniesť metlu. Aj vidím, že kde je náš plán, čo sme to tu chceli upratať? No toto neviem, či upracujeme ešte niekedy. Podľa mňa sa to rozpadne, keby sme to začali umývať. Je to možné, ale... Takže vyšli sme na prvé poschodie. A tuto máme dosť takých zaujímavých dierok do zeme, do ktorých nechcete vstúpiť. Ale toto poschodie je extrémne. Máte tu všelijaké gaps, cez ktoré môžete lietať, všelijaké diery na ďalšie poschodie. A moja najobľúbenejšia diera, táto obrovská, cez ktorú viete divenúť až na prízemie, až z ďalšieho poschodia. Takže cez 3 poschodia viete ísť až dole. Musíte dávať dosť pozor na to, aby ste tu nenabúrali, lebo tu je toho prachu fakt, že extrémne veľa. A ďalšia vec, že tieto stĺpy sú všetky železné. Takže raz do nich trafíte vašim motorom alebo ramenom a máte po ňom. Ja som tu nechal minimálne 10 motorov. Bruno tu nechal minimálne 10 hodín čistenia. Ale keď tu chodíte hore-dole, fakt dávajte pozor, lebo dier, do ktorých sa mestíte celý, je tu fakt, že dosť. Keď idete ďalej, okolo tejto veľkej diery
tak tu máte takú tajnú prepadliskovú dieru o poschode nižšie, cez ktorú keď urobíte dive, tak to veľmi prekvapí každého, lebo neočakávajú, že tam tá diera je, lebo musíte o nej vedieť, aby ste vôbec do nej vošli. A potom tu máme takéto druhé poschodičko, na ktoré viete vyliesť, cez ktoré sa moc nedá lietať, lebo miesto tam teda moc není. Show me. A tú dieru for scale voči osobe je to také dosť veľké, by som povedal. Akože reálne tá diera má asi 2 metre, áno, viac ako 2 metre, 3 metre x 4 metre, takže toto s kvadom trafíte úplne parádne. A o poschode vyššie máte to isté. Tretie poschodie Idis. Tu je strašne veľa bordelu, ináč ako stále fúka, sklo sa tu láme. No toto je strecha, z ktorej vidíte krásne na ten komín. Akože neodporúčam sa moc chodiť, lebo je to tu také všelijaké. Ale ako je to železobetón, takže malo by to vydržať všeličo, len teda pod vami je asi 15 metrov ničoho. Takže fakt odporúčam dávať pozor. A tá strecha je proste mäkká celá. Takže reálne vyhýbať sa tomuto miestu. Keď sem krešnete, môžete sem kľudne ísť, ale ak sa tomu dá vyhnúť, tak by som sem nechodil. Späť dovnútra. Prichádzame na hlavné miesto nášho freestylového enjoymentu, jak sa hovorí. A to je táto časť, kde máte diery o poschode nižšie, diery o poschode nižšie, diery o poschode 2 nižšie, dieru tiež o ďalšie poschode nižšie. Tu bola hojdačka, ktorá tu už škoda, že není. Tuto bolo celkom cool sa chodiť si proste sadnúť a chillovať tu, len teda asi ju odrezali, aby sem ľudia nechodili. A ďalšia vec, je to tu dosť nebezpečné pri tomto kraji, lebo sú tu takéto diery proste a tie idú do toho sila, kde bola skladovaná všetka tá niklová asi ten matroš. A proste tie diery sú, že OK, vedie do nich rebrík, ale nechcel by som do nich určite liesť, takže dávajte pozor pešo a hlavne aj s kvadom, aby ste tam nepadli. Lebo keď tam padnete s dronom, pochybujem, že bude moc pohodlné ho odtiaľ vyberať a hlavne bude celý magnetický. No tuto vnútri sú najväčšia sranda lietať za mňa tieto konštrukcie, všetky, čo sú tu okolo nás. Proste tu viete robiť power loopy, viete tu trénovať všelijaké divovanie, viete tu kombinovať fakt, že tie triky do splitesu a podobné srandy. A ako, je to tu fakt parádne, ale ako hovorím, tieto diery, keď do nich spadnete, není to sranda. Našťastie sa mi to ešte nikdy nepodarilo, ale už ma to čaká. Ešte sú tu takéto neviditeľné káble a rôzne laná. Na analogu sú totálne neviditeľné, na digitále ich uvidíte, ale už keď je príliš neskoro, takže pozor na ne. Jedni sú tuto na pravej strane budovy, neviem, jak to bude vidieť moc na tej kamere. A ďalšie sú proste tuto v strede, ktoré tu tiež visia. A akože celkovo je tu veľa vecí, ktoré sú veľmi, veľmi tenké a môžete do nich nabúrať, napríklad ako tiež táto zvyšok tejto hojdačky zavesenej, alebo tam tie tyčky z toho rozpadnutého okna. No a najväčšia sranda sú teda tieto diery, do ktorých môžete padnúť, ktorých tu je tak 20. Jeden z mojich obľúbených trikov je, že do tejto diery proste vleteť, urobiť power loop a dopadnúť do tejto druhej veľkej diery. Takže to je celkom super, len musíte dávať pozor, lebo tam dole vnútri sú tie železné konštrukcie, ktoré keď trafíte, tak máte o zábavu postarané. Vidím, že nám tu pribudol nejaký nový graffiti piece, tento je celkom čerstvý. Neviem, kto ho tu robil, ale sú to aj podpísaní. Ale celkom to tu oživuje. Tak toto miesto konštantne evolvuje. To Áno, keď áno, máte áno. hru a potom máte nejaké DLCčka, pribúdajú tu rôzne farebné veci. Len tam je ten stĺp bol kedysi, tam teraz už je na zemi spadol. Len tam stavajú furt niečo, stále je to tu iné. To je jedna z tých najlepších feature tohto miesta, že naozaj človeka to neomrzí. Ideme ešte o poschode vyššie, kam teda moc nechodíme, lebo to moc není zapotreby. Ale už keď sme tu,
tak prečo by sme to neskúsili. Ja už som tam bol párkrát, ale vyzerá to zaujímavo a je to dosť cool, takže I'm a risk it for the biscuit. Tu sme o pol poschodia vyššie, je to takáto diera do nejakej náhodnej chodby. To sú tie visiace laná, o ktorých som hovoril a jen tam vzadu sú tie ďalšie. A tadiaľto dovnútra, keď letíte, tak ako není tu skoro vôbec žiadne miesto, ale musíte dávať pozor, aby ste nepadli do tohto sila. Ale tadiaľto viete krásne vyletieť von, takže to je celkom super. A máme tu také dve diery, ktoré sú že fakt extra nebezpečné lietať. A to sú táto jedna a táto druhá hore v plafóne, ešte tu sú dve vedľa seba. A pokúšame sa cez ne divenúť už strašne dlho. Brunovi sa podarilo tadiaľ divenúť úplne že full speed jedenkrát. Mne sa podarilo cez tú krajinu, takže som skoro zostal spadnutý na streche. Takže keď sa to niekomu podarí, tak vy to pošlite, ja si to chcem pozrieť. No a toto sme na najvyššom bode dostupnom po schodoch. Asi ani vyššie už sa nedá ísť. Rebrík, odtiaľ to dali preč, ináč by ste sa dostali až na strechu. A akože viem si predstaviť, že keby ste sa vytrepali na streche s dronom, tak nejaký teleskopický rebrík by vám tam dočiahol, je to okolo 5 metrov, takže to by malo byť v pohode. Ale fakt, akože na tú strechu, keby na ňu vylezem, tak sa po nej plazím. Normálne, že ani za Boha by som po nej nechodil. Vyzerá, že to je železobetón a drží dobre, ale fakt, to je posledné, čo by som skúšal. Asi by som aj rozmýšľal najprv nad všetkými ostatnými možnosťami, že tam stratím najprv 3 drony, s ktorými sa pokúsim ten prvý odtiaľ dostať. Toto vedie, že úplne až na spodok. Toto je najdlhší dive v celej tejto budove a nikto sa ho ešte nepokúsil spraviť. Lebo to je teda, že jedenkrát sa vám to nepodarí, čo sa vám nepodarí na prvýkrát a máte pokvade kompletne po GoPročke, po baterke, všetko dolámané a to není už moc sranda, ne? Tak, a hlavne čistiť motory. To vôbec. Dobre, takže poďme si tu zalietať, ukážem vám nejako, jak to tu vyzerá z kvadu, nelen pešo a urobíme si tu nejaké freestyly. Ešte samozrejme aj v týchto okolitých areáloch a trubkách sa tu dá všade lietať, čo je moja veľmi obľúbená činnosť na tomto mieste. A na toto miesto by som určite nešiel sám, chodíš vždycky aspoň dvaja. A odporúčam zobrať si pinzetu, obojstrannú lepiacu pásku a nástroje na to, aby ste si vedeli bel z motora dať dolu, pretože stačí jedna chyba a ten prach inak ako obojstrannou lepiacou páskou dolu nedáte, lebo je to magnetický prach nalepený na magnetoch, ide fakt ťažko dolu, hovorím z vlastnej skúsenosti. Pinzeta, obojstranka, vybavené. A jeho by som teda určite počúval, lebo on má odčistených už pár hodín motorov za koľko? Za 3 roky? Za 2 roky, čo sem chodíme? Non-stop. Každý raz, čo som to čistil. Každý krát, keď ide, že prvý pek lietať, tak sa vyšľahá a potom 2 hodiny čistí a potom, keď odchádzame, tak on že ešte si dám jeden, zalieta si jeden. Takže on má viac od načistené motorov, jak nalietaný stick time. No dobré, takže tu máme takýto vstupný, dlhú cestu. Toto je moje obľúbené, moje trubky, o ktorých sa viete fakt parádne rozšľahať, ale keď budete dávať pozor, tak úplne bez problémov si tu viete zalietať, robiť power loopy, viete tu robiť taký split S a všelijaké triky proste a viete tu trénovať krásne. A celý tento areál je akože celkom prístupný. Tuto, keď sú nejaké autá, ľudia alebo čokoľvek, tak sem nelietajte, lebo vás dojdú vyhodiť. Toto bolo najprv otvorený areál, ale dali sem bránu a uzavreli ho, takže aj keď tam spadnete, budete mať dosť problém tam vojsť. Ďalej tuto pri komíne. Určite pod komín nechoďte parkovať, tam vás dojde vyhodiť typek na aute za tak 500 000 a bude veľmi nepríjemný, to sa nám už podarilo. A keď chcete lietať okolo Niklovky teda, tak dávajte si pozor, keď nemáte peč antény, nechoďte za budovu priamo. Z tejto strany je úplne bez problémov, ale keď nemáte smerové antény, tak proste signál podľa mňa nižšie ako na tejto úrovni mať nebudete. Takže by ste ho mohli stratiť a padnúť tam na strechu. Ako som hovoril, je tu tak 200 dier na tomto mieste a musíte si dávať pozor, aby ste do nich nepadli. A v tejto väčšej časti tu visia proste káble, na ktoré si musíte dávať extra pozor, lebo ich není vidieť vôbec. Neviem, či ich aj vidíte na GoPročke. A to isté tuto, tiež tu visia takto 2
Neviem, z čoho sú to káble, ale predpokladám z nejaké lampy alebo z čoho. A tuto dole môžete si toto pekne divovať, podobné somariny vymýšľať a keď sa budete chcieť vykombinovať to s nejakým iným kombom, tak viete do jednej z týchto dier skočiť, napríklad do tejto a môžete ísť proste von, alebo proste split S a hore a cez túto malú dieru zase naspäť, alebo ísť taďalto na toto trojitý dive v troch poschodí, ktorý mi moc nevyšiel momentálne, takže dáme si repete. A viete ísť aj von cez bránu, ale dávajte fakt pozor, lebo tu je 500 000 všelijakých vetvičiek, ktoré viete nabúrať a viete sa rozbiť. Ale celkovo táto budova je úplne že perfektná na nejaký bando freestyle. Neviem si predstaviť nič lepšie, kde by som lietal, aby som si trénoval nejaké bando videjka. Je tu milión všelijakých takýchto zákutí, cez ktoré viete leteť. Je tu milión dier, do ktorých viete splitesnúť. Je tu milión všelijakých prechodov, cez ktoré viete podletieť, preletieť a hotovo a všelijaké nekonečné možnosti. A toto je môj obľúbený dive gap, taký bezpečný, keď sa chcete učiť nejaký split S alebo nejaký dive alebo podobné. Tadiaľto viete proste trénovať, tráfať sa do tejto medzery. To bolo trošku sketchy. To bolo tiež trochu sketchy. Ale aj keby ste spadli, tak proste ako padnete na betón, ale nepadnete z nejakej výšky veľkej a môžete si len proste buď dať flip over a prejsť za plot, alebo teda už keď fakt sa neviete dostať, tak dá sa sem dostať aj cez plot, ale neodporúčam, lebo hovorím, toto je súkromný areál, do ktorého by som fakt že nerad chodil a ani väčšinou do neho nechodím lietať, keď sa bojím o to, že by som tam mohol crashnúť. Ale teda keď chcete trénovať úplne, že bezproblémovo, máte tuto tieto tyčky, ktoré sú voľne prístupné a viete si okolo nich lietať koľko chcete, alebo tu máte teda toto obrovské otvorené pole, do ktorého si môžete ísť trénovať nejaký zbang alebo čokoľvek vás napadne. Toto, keď proste ste začiatočník, máte tu extrémne obrovský priestor. Keď už ste taký trošku že pokročilejší, môžete sa presunúť tuto na tieto tyčky. Au, trošku som posekal nejaké tie stromčeky. Môžete sa presunúť tuto na tieto tyčky a keď už ste fakt že pokročili, môžete ísť dovnútra a divovať tam proste poschodia a extrémne divy. No dobre, tak poďme si hodiť nejaký freestyle one take.
takže sme naspäť doma, lebo som zabudol natočiť outro. A dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Určite urobím viac takýchto videí, keď sa vám budú páčiť, keď bude dobré počasie v lete, poukazujem nejaké tie spoty, na ktoré chodievame a určite cez leto budeme chodiť aj po nejakých tripoch, tak snad z nich urobím nejaké vlogy. Takže keď budete čokoľvek potrebovať, Instagram odpíšem hneď, YouTube komenty, tiež čítam všetky. A keď sa vám to teda ľúbilo, tak hoďte mi tam subscribe, už tam z nejakého dôvodu mám 1000 subscriberov, čo nechápem prečo, ale však dobre. A dúfam, že sa uvidíme na budúce s menšou prestávkou ako 3 mesiace medzi videami. Majte sa, čaute.